Jozef Bačo a Igor Onder. Vírus stále rozšírený, stále viac a viac chorých ľudí. V Vroňskom Osade dostali vírus. Vyhorená budova. Včera o 23:14 v Rosanovciach babička zabudla vypnúť plyn, čím spôsobila požiar. V Vroňskom Osade vybuchla chemia, deti sa hrali o vescov. Vedeli ste, že ste sa narodili v hviezde pred miliardami rokov? Ve vnitre okradli luxusné auto, kamera všetko prichytila. Polovica nemocníc nemá čas na svojich pacientov. Čo o vašom vzťahu hovoria príspevky na Facebooku? Aj 3 týždne po ťažkej nehode ostávajú 2 ženy stále v nemocnici. Je takto malo problém, pilotom niekto oslepil. V košickej nemocnici zhorel pacient, dôvodom bolo zapálenie cigarety. Tiger zo zoologických záhradí zabil jednoho mladíka. V Senici sa rozhoduje o osude Paula Freša. V novej nemocnici sa narodil postihnutý chlapec. V novinách o 17:00 bolo veselo. Prečo sa Parížková smiala v priamom prenose, nikto nevie. Psychiatrie nemajú peniaze. Cameron chce nálety na Irak, požiadal o súhlas parlament. Náš redaktor videl, ako Romovia jedia psov. V obehu je nová 10-eurovka, staré budú sťahovať z pokladní. Sledujete šport. Košice vyhrali nad Bratislavom 1-4. Počasie. Dnes 15 stupňov, večer 11 stupňov, ráno niečo nad bodom mrazu 5 stupňov a zajtra očakávame celkom teplý deň 18 stupňov Celzia. Bio je 3, takže ťažký rizikový stupeň. Po večerných hodinách si môžete pozrieť filmy naživo na stránkach Vojo.sk, priatelia. a Vevo.sk Fatmagul. Lúčia sa s vami priamo tu zo štúdia Vevo TV moderátori Jozef Bačo a Igor Onder. Dovidenia. Dovidenia.